Nazdar, nazdar, pozdravujem ťa opäť z Dúbravky, tentokrát z takej, no, veľmi, ale že veľmi horúcej Dúbravky. Okrem toho, že tu páli na mňa pomerne silné slnko, tak aj z tej umelej trávy to dáva celkom dosť zabrať a obdivujem každého z vás, ktorý hrá na umelej tráve alebo trénuje na umelej tráve počas týchto teplých, horúcich dní. Dnešné video bude o niečom, čomu som sa už venoval v minulosti a povedal som si, že aktuálne, keď prichádzajú práve tie nové kolekcie, tak vyplním čas niečím, čo už tu bolo a trošku si oživíme tú našu pamäť, pretože medzi tým, odkedy som robil práve to predchádzajúce video, tak sa aj celkom toho dosť zmenilo. Takže tuto za mňou môžete vidieť to, čo vám chcem dneska ukázať a možno z tohto vám je jasné, že dneska si prejdeme typy štúpni, typy štucni, typy nosenia štucien. Ja už ani neviem, ako to mám správne hovoriť, či sú to štúpne, či sú to štucky. Ľudovo sú to samozrejme tie štucky, takže volajme to vo videách, že sú to štucky. Jo? Takže ja sa dostanem sem, dúfam, že nezhorím. A postupne si môžeme prejsť, ako sa nosia teda tie štucky. Ešte dôležitá informácia, nakoľko sa blíži Euro 24, tak asi je vám jasné, že spolu s Eurom prichádzajú aj nové kolekcie. Práve dnešným dňom, keď toto točím, tak vyšla kolekcia Nike Brilliant Spec, či je to teda taká bielo-rúžová edícia. Ak sa nemýlim, budúci týždeň príde Adidas a ak sa nemýlim, tak by mali prísť aj Pumy. Takže pokiaľ ťa akýkoľvek produkt zaujme, treba si tam aplikovať zľavový kód Kopackov, ale to vy poznáte. Je možné, že na niektoré produkty bude tá zľava bloknutá, ale ak tam ten kód dáte a aj keď vám tú zľavu nedá, tak stále podporujete moju tvorbu a aj vďaka vám môžem točiť videá napríklad tohto typu alebo práve tie unboxingovo testovacie videá. Takže no, veľká pusa vám všetkým. Ja si to samozrejme nesmierne vážim. Poďme teda na to. Zbavím sa svojich Air Maxov, ktoré tu nezavadzajú. A poďme na tie typy nosenia štúpni. Zároveň mám tu aj tie tejpovacie pásky, takže niečo si k ním samozrejme tiež povieme. Takže začneme klasikou a to je práve tento typ štuciek, kde je samozrejme ponožka spojená práve s tým, kde sa to bolo návlekom. Proste je to celistvá štucňa. Na Eleve Team Sports je ich dispozícii pomerne dosť, je tam pomerne dosť aj farieb, takže kľudne si vyber takú, akú potrebuješ. Hýbu sa okolo tých 10 eur, hej. Čo si myslím, že na to, čo dostaneš, je podľa mňa dobrý pomer cena výkon. Napríklad u týchto Nike už môžeš vidieť, že aj to obúvanie do nich je trošku zložitejšie, pretože nachádzajú sa tu práve tie gumičky, ktoré sa snažia obopnúť nohu v oblasti nartu, v oblasti členku, ale aj v oblasti teda toho kolena. Takže, dáme si aj kraniče. Tak, už to len natiahnem. A prvý tip vyzerá nejak takto. Ak si pamätáte ešte Thierryho Henryho za Arsenal, tak bol to hráč, ktorý to nosil takto, ak sa nemýlim aj Neymar, aj Ronaldo. Takže prvý tip je proste natiahnuť tú štúpňu, štucku až nad koleno. Čiže vyzerá to nejak takto. Druhý tip je veľmi blízky tomu. Je to stará dobrá klasika. Trošku si to ohnem, ťahnem trošku dole. A toto je klasika, ktorú používal každý ešte keď ja som hral, čiže za čias dinosaurov. A myslím si, že toto je jedna z tých najobľúbenejších nosení, štúpni, štucni. Ty kokos, fur si to one. Musím tej hlave nejak prehadzovať. Takže toto sú prvé dva typy. Nad koleno, pod koleno. A už teraz to začne byť trošku také zaujímavejšie, pretože toto je taká klasika, ktorú pozná si každý. Dobre, dám si dole a poďme na tie modernejšie typy. A to sa už spája aj s, napríklad s protišmíkovými ponožkami, poprípade tými klasickými Nike. Ja do videa som prizval takéto, no, tá zem normálne horí, rýchlo za vami, kde sú na spodku práve tieto gripové zóny, ktoré sa snažia o to, že keď tú kopačku už obuješ, tak snažia sa tú nohu čo najlepšie fixovať. Ja si ich teda dám na nohu, pretože fakt ten trávnik je pomerne horúci. A prejdeme na ten tretí typ. Tretí typ pozostáva z toho, že skladá sa to z ponožiek a práve z tých návlekov. Tie návleky som mal niekde tu. Taktiež do videa použijem Nike, znova je v dispozícii Adidas, Puma, Jako a všetko okolo toho. Takže ja som si vybral práve tieto, sú aj o niečo lacnejšie. Myslím, že tieto sa hýbu aj o nejakých 8 eur. To návleky, kde tá gumička je od spodu a je aj zhora. Takže napríklad pri týchto návlekoch nepotrebuješ možno ani to uchytenie v oblasti toho členku. Takže ja si ich navlečiem. Znova je to klasika ako tie predchádzajúce verzie, čiže buď si to vyťahneš hore úplne, alebo si to až pod koleno. S tým, že ako som hovoril, tu je tá gumička, ktorá sa snaží v podstate ten návlek tam fixovať. Je už len na tebe, či si tam dáš nejaké tie tejpy alebo úchyty na chraniče. Takže aby to bolo kompletné, vyzerá to nasledovne.
pravý, ľavý. A to je práve ten tretí typ. Tým tejpom sa samozrejme dostaneme, pretože od tohto typu sa môžeme odraziť a ideme už do tých modernejších typov, a to je to, že nejaká časť futbalistov má problém práve v oblasti lítka, že sa mu nejak zle prekrvuje a dostáva krče. A veľa hráčov to rieši štýlom takým, že proste tie štucky stiahne dole, a napríklad Hamšo, Dybala. Takže ja si ich stiahnem dole a uvoľním si práve tú oblasť lítka. Sami môžete vidieť, že je voľná a tým pádom aj čo sa týka toho pohybu a prekrvenia, zas to má nejakú novú úroveň. Takže toto by som nazval ako ďalší z tých typov. Pri tomto type môže mať aj klasické štucky, nemusíš to deliť na protišmikové a na vleky, proste je to jeden typ toho nosenia, hej, takže berte to tak. Ďalším typom je pomerne diskutabilný typ nosenia štuciek, ale k tomu by som sa dostal až za chvíľočku, pretože keď už mám na nohách práve toto, tak môžeme sa dostať ešte k tým páskám, pretože teraz je ideálny čas vám to samozrejme ukázať. Ja tých tejpovacích pásiek mám pomerne dosť, takže pomerne dosť ich nájdeš aj na Eleven Team Sports. Tieto nesú názov, že Kavila, ale sú aj Premier Tape a teď. Sú aj dispozície rôzne šírky, či potrebuješ takúto, takúto, a tieto sú viac menej stále rovnaké. Výhodou práve týchto tejpovacích pások je to, že oni sú elastické, čiže neškrtia tvoju nohu a tým pádom je to zase o niečo prírodzenejšie. Takže dávajú sa veľmi jednoducho, obmotáš, chytíš palec a palcom to v podstate odtrhneš, nemusíš to ani strihať. A musím uznať, že tá páska drží veľmi dobre, takže ako náhle skončí zápas, skončí tréning, vieš ich aj úplne v pohode dať dole. Buď to rozmotáš, alebo to roztrhneš. Pokiaľ chceš byť nejak tak viac ekologický, tak sú dispozícii ešte takéto shin guards, sú to uchyty na chraniče. Ja už som to vo svojich videách ukazoval, taktiež tu mám Nike, vybral som čierne, znova dispozícii viac farieb. Funguje to na princípe takom, že je to na suchý zips, a je to taktiež taká gumička, ktorú v podstate prepojíš tú ponožku a štúpňu. Natiahneš tak, ako potrebuješ, a v podstate len to zafixuješ na ten suchý zips. That's all. Dobre, poďme ďalej, pretože mám tu ešte jednu dôležitú vec. Sami môžete vidieť, že mám chrániče, nemám na ne návleky. Samozrejme sú chrániče aj s návlekmi a sú aj chrániče bez návlekov. A veľa z vás sa ma pýta, aký tape som používal práve na uchytenie tohto typu chráničov, keď nemám k ním tie gumičky, gumičkové návleky. Taktiež mám riešenie. Je to molitanová páska, tak by som to nazval, lebo tak sa to asi aj volá. Je veľmi elastická a tento typ pások používal aj Marek Hamšík, aspoň tak mi to hovoril. Takže funguje na rovnakom princípe, zachytíš si chránič a obmotáš si toľko, koľko potrebuješ. Fakt je veľmi elastická a nemusíš sa báť, že by ti nejakou nohu neprekrvilo, a potom to vyzerá nasledovne. Je to páska, ktorá sa snaží teda ten chránič ešte lepšie uchytiť. A nie je to typ pásky, ktorou by si mohol obmotávať práve tú ponožku versus štucku alebo návlek. A je to skôr práve na uchytenie chráničov. A rovnako sa to dáva dole, iba si to roztrhneš. That's all. Dobre, poďme na posledný typ. Veľmi diskutabilný, mne osobne sa to nejak neľúbi. By som tréner, tak by som asi aj riešil. A ja už som jedný a práve do videa použil. Dám si ich znova na to, aby sme si ukázali, čo to konkrétne je. Asi vám je jasné, čo to bude, pretože tento typ používal, ak sa nemýlim, Bellingham, Depay a tí ďalší. Takže dám si aj tú druhú. Ale práve týmto, chcete tú štúpňu, mega poškodíš. A ja si myslím, že je to škoda. A asi vám teda úplne jasné, že týka sa to v oblasti teda zadnej časti štúciek, kde sú odstrihnuté alebo vystrihnuté otvory na to, aby práve to lítko bolo viac prekrvované a aby si znova nedostával tie krče. Aj keď vieš tomu predi samozrejme nejaký magnézium. Určite dajte mi vedieť do komentára, ako vám sa pozdáva práve, ak si niekto striha štucky. Fakt ma to veľmi zaujíma. Ja osobne by som, ak by som mal práve tento problém, riešil to práve tým hamšikovským alebo grejlišovým štýlom, že proste stiahneš si to dole a lítko máš uvoľnené. Tým, že samozrejme chrániče nosíš. Takže toľko k tomuto. Dúfam, že som nič nezabudol. Ak som zabudol, tak kľudne píšte do komentára, dodám to dodatočne. Za mňa je to teda všetko. Ďakujem za dopozeranie, ak sú akékoľvek otázky, kľudne píšte aj na môj Instagramový profil Kopackovo. Ešte raz díky, majte sa pekne, ahoj, čau.